Veľa som počula a čítala o civilizačných chorobách, ktoré sa u našich predkov nevyskytovali. Ale prečo sa nevyskytovali u našich predkov a u nás v dnešnej modernej dobe plnej technológií sú bežnou súčasťou života? Až teraz mi to docvaklo. Je to také jednoduché. Ľudia sú krmení prostredníctvom médií rôznymi negatívnymi, deprimujúcimi správami, ktoré vyvolávajú v človeku hrôzu, strach a napätie. Samozrejme, že tento jeho duševný stav sa potom odzrkadlí na fyzickom tele a na jeho zdraví. A takých prípadov je obrovské množstvo. Ľudia si túto skutočnosť neuvedomujú a do dnešného dňa som si to neuvedomovala ani ja. V dokumentárnom filme Impact je presne popísané, ako to funguje. Akurát ľudia nevedia, akým spôsobom sa manipulácia s nimi odohráva. Nevedia, pretože ak by vedeli, nikdy by nikomu nedovolili, aby mal nad nimi takú obrovskú moc. Chápali by tak, ako chápem aj ja, teraz silu informácie, ktorá sa im podsúva a nabáda ich k negatívnemu